Ďalší odborník, rezignovaný prokurátor Matúš Harkabus, ktorému som sa už nechcel venovať, ale vypýtal si moju pozornosť. Tak tento dobrovoľný bojovník za práva antifašistov rozoberá a zľahčuje skutočnosť, že Cyrokova článkami mohla kódovať konkrétnych ľudí. Kedy ste si, pán Harkabus, stihol spraviť rýchlo kurz psychológie? Teraz mám dilemu, či týkať alebo vykať. Ale budem vám zatiaľ vykať. Vy ste vôbec nečítal žiadne materiály k systému kódovania? Nikdy sa nekóduje konkrétny človek. Ona len rozhodí sieť v podobe článkov a niekto sa chytí. A preto je to nebezpečné. A vy im pomáhate. Ale to už budete musieť vysvetľovať iným vyšetrovateľom. A ešte k vašej poznámke o táraní doktora Čolakiana. Jediný, koho tu ja počujem tárať, ste zase len vy, pán Harkabus. Veď doktor Čolakian explicitne povedal, že zverejní len tie informácie, ktoré, ako bolo rozhodnuté, môže zverejniť. To znamená informácie, ktoré neohrozia vyšetrovanie ani bezpečnosť Spojených štátov amerických. Úplne štandardný postup vo všetkých krajinách. Takže zase ste predviedli, ako fungoval USP. Ďalej tvrdíte, že sa nám údajne nič nedeje a znevažujeme obete holokaustu, keď prirovnávame prenasledovanie k prenasledovaniu Židov v období nacizmu. Mám to chápať tak, že schvaľujete genocídu? Nacisti tiež popierali pred vojnou a počas vojny páchali genocídu.